Takže ako 28 Strana má podľa Andreja Danka viac ako 7000 členskú základňu a podľa jeho slov je stranou stabilnou, jednotnou, demokratickou. Na sneme potvrdil, že novou straničkou je od dnes aj ministerka Gabriela Matečná. Neviem, či mi to viac pomôže, ale ja si myslím, že aj pre tých ľudí je určite dobre, ak minister je zo strany. Strana podľa svojho šéfa posúva ženy do dôležitých funkcií a ženu kandidátku nominuje aj do tej prezidentskej. Som presvedčený, že sa to všetko do októbra, novembra utrasie a vtedy dôstojne predstavíme kandidáta. Ja budem robiť všetko preto, aby to bola kandidátka, aby to bola jedna z našich žien. Nechcete dnes odo mňa meno? Tie prezidentské voľby sa pokladajú za niečo podobné ako predkolo parlamentných volieb. Ako majú vyzerať kandidátky na regionálnych úrovniach, vedenie strany príslušným organizáciám striktne nenariaduje. V komunálnych voľbách Slovenská národná strana dá voľnú ruku všetkým štruktúram v okresoch. Sa chcú otvoriť novým voličom, novým sympatizantom. Nechcú sa zamerať iba na tých konzervatívnych voličov alebo v úvodzovkách, ako hovoríme, národniarov. Strana podľa politologa voličom ponúka nielen sociálne, ale aj ekonomické témy. Na sneme potvrdila svoju agendu nižších daní pre sektor turizmu a cestovného ruchu. Podnikateľov chce nasmerovať na väčšie využívanie termálnych zdrojov, ale aj na intenzívnejší obchod s Ruskom. Viac investícií by podľa strany malo smerovať do regiónov. Diana Murdziková, RTVS.